Obyvatelia z okolia cementárne Turňa nad Bodvou sa obávajú, že spaľovanie alternatívnych palív ničí ich životné prostredie aj zdravie. Postavili sa preto proti zámeru cementárne, ktorá chce spaľovať ešte viac paliva z odpadov. Cementáreň však tvrdí, že modernizáciou prispievajú k boju s klimatickou krízou. Cementáreň Turňa nad Bodvou v okrese Košice okolie funguje už 10 ročia. Miestni však tvrdia, že keď tam začali spaľovať palivá vyrábané z nerecyklovateľných odpadov, situácia sa zhoršila. Vonkajšie prostredie nepôsobí dobre na moje zdravie. Nemôžem mať otvorené okno v noci, štipľavý zápach. V okolí cementárne podľa domácich údajne mnohonásobne pomalšie rastú stromy. Pán Julius má dokonca podozrenie, že pre zlé životné prostredie chorľavejú aj jeho sliepky. To bolo pri srdci, v tých miestach. V troch som taký bordel našiel. Tu nás žijeme v jednej plynovej komore obrovskej. V rámci modernizácie chce cementáreň rozšíriť počet druhov spaľovaných alternatívnych palív. Objem spaľovaného paliva chcú zvýšiť o takmer 80%. Nie je dobré, keď vlastne 115 000 tón odpadu bude sa spaľovať ročne. Teda kvôli tomu musím spísať petíciu, aby sme zabránili cementárni, aby zvyšoval vlastne množstvo spaľovaného odpadu. Vlastník cementárne sa bráni s tým, že modernizáciou za viac ako 18 miliónov eur ušetrí ročne 45 000 tón emisií CO2. Údajne to nebude mať vplyv na ovzdušie. Technológia, ktorú plánujeme použiť, spĺňa najvyššie štandardy a ponúka najlepšie dostupné parametre na trhu. V dvorníkoch však týmto slovám veľmi neveria. Žiadajú rezort životného prostredia, aby projekt stopol. Slovenská inšpekcia životného prostredia predmetnej prevádzke uložila spolu 11 pokút, súhrnné hodnote prevýšil 116 000 eur. Rezort životného prostredia upozornil, že pre pochybenie na strane obce Turňa nad Bodvou sa verejné prerokovanie zámeru modernizácie musí zopakovať. Verejnosť stále môže podávať k navrhovanej činnosti pripomienky. Následne ministerstvo či v zmysle zákona posudzovania vplyvov na životné prostredie odborne spôsobilú osobu na vypracovanie odborného posudku, ktorý bude hlavným podkladom na vypracovanie záverečného stanoviska. Konkrétne závery však budú známe najskôr začiatkom budúceho roka. Katarína Cimborová, TA3.